OK, dámy a páni, takže ja vás vítam pri našom ďalšom let's play na Diablo 3, so mnou je tu Quaternio. Stala sa taká nepríjemná vec, že ja som si zabudol vypnúť slúchatka a natočili sme skoro polovicu dielu a potom som zistil, že som nemal odopnúť slúchatka, tak to musím začať od znova. Ako ty si tu nadával s tým, prdele, ja ťa prdím. Tak niečo také. V tom zmysle, chápeš? Blagý? Čo je blag? To sa im nestáva. Ale nie na tomto, nie, za Barbara, Barbar má taký bug. Ja sa to stáva iba na Barbarovi. Nie iba na Barbarovi. Nie na Barbarovi iba. Barbar je taký nevychovaný, vieš. Tak sa teším na to DLCčko. Áno. A ty mi laguješ. Ty mi hovoríš tak čudne. Už ne, ale vtedy si mi hovoril, keď si o sluchátkach, tak si hovoril tak čudne. Vieš, že tu vôbec nemáme ísť. A mimochodom, počas toho dielu sme urobili levelík, takže nebuďte nejaký, nezlaknite sa, že sme robili poza kameru žiadne také. Áno. O polovicu minimálne. O polovicu minimálne sme došli. Tak skús to pretrpieť, skús to pretrpieť. Mám niečo pre toho Vojhovič? Doktora. Od levelu 25. Ale máš to tam soket, vieš. Áno, Riti. Oni. No ja mám také dve veci. Ako na sebe, hej. Aký je modrý? Modrý není. Modrý diamant ani není. Modrý diamant ani není. Ja, že som ja už farboslepý, alebo čo? Hej, to dáva. 12%. Modrý shot! Tento si asi spel nechám. Je modrá. Na koho je? Ukáž. Či je na teba? Kámo, kebyže mi nebere 8,6 damage, tak by som si ho nechal. Mne nebere ani pol life, lebo ja mám všetko na damage, ale ty vole, to bere toľko damage. Ja si dám iba na damage a trošku na life. A pozri, celkom to mám dobré. Live mám celkom slušný.
A to mám zo zbrane, ktorá mi dáva damage, hej? Takže to je celkom dobré. Dobrú kušu som celkom kúpil. A to som vám nehovoril, že som si kúpil novú kušu, lebo to bolo v tom minulom. Tak sa kúknite na ňu. Kúpil som ho za 35 000 iba. Dámy a pani, 35 000. A ideme nejakého bossa zabíjať. To nie je ešte Asmodan, alebo hej, to nie je ešte Asmodan. Neviem. To je nepriateľ Tyraelov. Asi. Slina mu tam tiekla krásne. Like pre slinu. Teraz sa idú komenty. Kopíruješ Goga! No, už máš tento spolkonečne? Som ho zabil. Tak ale som mu použil, som celý hatred skoro použil na ňo. Mám pre... Jo, 23 damage by dodáva, takže to si nedám. Mám 600 damage. Kamo, ja ti tak poviem, za chvíľku budem mať 600 niečo damage. Ja idem ešte sa rozprávať za Driou. Ešte? No museli sme sa nesmr s ňou. Tam... Hej, museli. Takže teraz to je pavúčica, možno ste ju ešte nevideli. Hej, nevideli. Počkaj. Tu budeme v tejto miestnosti zabíjať. Lebo je bebena. A tohle je... Mám 650 damage, takže také light, hej. Začal si spokojne s mojím damageom? Som si myslel, že ideš zasa kričať, že malý damage. Ale na to, že robíme... Ale kámo, na to, že robíme... Neviem koľký, asi 20 maximálne pár, tak už sme 30 skoro. No, ale ja to zaokrúhľujem, chápeš? Tak 19. let's play toto by malo byť asi. No, takže... Do ďalšieho. Počkaj ešte tu. Kouknite, jak sa tu fajne expí. A trvalo mi to ani nie 10 minút, takže to je slušné. Takže dámy a pani, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dislike. Nemeškajte s odbermi a čau.